Mala som veľa očakávaní, mala som veľa otázok, mala som rôzne predstavy o tom, ako sa to dá realizovať. Veľmi rýchlo som pochopila, že to nie je o tom, čo ja chcem robiť v tom komunitnom centre, ale je to o ľuďoch, ktorí budú prijímať túto službu. Je to o nich, čo oni chcú, aké majú oni predstavy. Bolo potrebné zmapovať celú lokalitu, pýtať sa ľudí, zisťovať ich očakávania, vysvetľovať im, čo to vlastne to komunitné centrum je, že je to priestor pre ich čas voľný, že je to priestor na vzdelávanie, na aktivity s dospelými, s deťmi. Takže bolo to veľmi pekné obdobie a tým, že ja som robila terénnu sociálnu prácu v obci, takže som tu už mala celkom našliapnutú prácu s ľuďmi, s rómskou komunitou. Takže si myslím, že oni to celkom prijali ako niečo nové a prospešné pre nich. Vedia pomenovať, aké aktivity chcú. Častokrát sami pripravujú tie aktivity, podieľajú sa na ich realizácii. Vidno to spolunažívanie, že je také úplne prirodzené a všímam si, že radi chodia ku nám a radi trávia svoj čas v komunitnom centre. Sú naklonení tomu vzdelávaniu a ja som tomu rada. Vedia o tom, že Rómovia boli odvádzaní do koncentračných táborov a vidíte, že tú tému a tú prednášku aj tak emocionálne prežívajú a vidíte, že sa ich to dotklo. A preto si myslím, že je dôležité o týchto témach hovoriť, aby aj ich história, aby aj ich život sa nejak len nerozplynul. Aby ostali nielen spomienky, ale aby sa odovzdávali tie skúsenosti, tie vedomosti, tie historické kontexty z generácie na generáciu. Vidím, že ten záujem je naozaj úprimný a preto ma to baví pripravovať pre nich tie témy, tie vzdelávania, prednášky. Či už je to v spolupráci so zdravými regiónmi, alebo samostatne pripravujeme, alebo oslovíme iných odborníkov, špecialistov. Ich sociálne problémy a potreby, čo sa týka jednotlivca a rodiny, to už máme zvládnuté. Mnohí si už vedia sami vypísať ček, mnohí vedia vyriešiť veci samostatne, vedia si zatelefonovať, dohodnúť si stretnutie alebo riešiť exekúciu. Ale čo sa týka rozvoja komunity, to je, myslím, že aj pre komunitu, aj pre nás ako pre komunitné centrum veľká výzva. Kým nezačnete rozprávať s tým druhým a nezistíte jeho životný príbeh, nepochopíte jeho spôsob života, jeho problémy, jeho starosti, nepochopíte, aký je to človek. A v každom je kus dobra a keď my sa k ľuďom budeme správať dobre a pekne, tak sa budú aj oni správať ku nám